Banskobystrický a Prešovský samosprávny kraj hodnotili druhú etapu iniciatívy pre dobiehajúce regióny Catching Up Regions. Progres a plány predstavili na záverečnej konferencii 29. júna v obci Bystra v okrese Brezno. A to spoločne so zástupcami Európskej komisie, Svetovej banky, Ministerstva investícií a regionálneho rozvoja. Hodnotili sa realizované projekty, stav ich rozpracovanosti a prvé výsledky. Catching Up Regions je iniciatívou na pomoc dobiehajúcim regiónom, podporuje ich rast a inovácie. Jedným z prvých výstupov iniciatívy Catching Up Regions v komponente zvyšovanie kvality a efektívnosti stredoškolského vzdelávania v PSK je ukončenie prvej fázy projektu zlepšenia stredného odborného školstva. Do projektu je pilotne zapojených 5 stredných škôl zriadovateľskej pôsobnosti PSK. Vyše 100 odborných expertov analyzovalo 53 školských vzdelávacích programov. Žiaci, ktorí vychádzajú z našich škôl, aby boli uplatniteľní na trhu práce a zároveň, aby sme na našich školách mali také odbory, o ktoré jednak bude záujem zo strany žiakov a rodičov, ale na druhej strane aj zamestnávateľia, aby v rámci svojich firiem teda vedeli zamestnať týchto našich absolventov. Je dôležité, aby školské vzdelávacie programy boli prispôsobené podmienkam trhu práce a to nám vedia zabezpečiť práve zamestnávateľia tým, že na nejakej pravidelnej báze, aspoň dvojročnej, budú pripomienkovať aktuálne trendy, ktoré sa u zamestnávateľov využívajú. Výsledky doteraz vykonanej analýzy vzdelávacích potrieb SOŠ sú základným kameňom pre inovácie v nasledujúcej fáze projektu. Boli navrhnuté na inováciu 49 školských vzdelávacích programov a 4 školské vzdelávacie programy budú nanovo vytvorené. Analýza sa zamerala aj na potrebu vzdelávania pedagógov, určenia jeho rozsahu a metód, aby aj stredoškolskí učitelia dokázali aplikovať aktuálne trendy. Určite budeme implementovať inovácie, ktoré nám boli navrhnuté, či už v rámci toho teoretického odborného vzdelávania. Určite budeme vedieť využiť materiálno-technické zabezpečenie, ktorého súčasť bude doplnenie a modernizácia. Čo sa inovácií týka v ďalšej fáze projektu, tak to bude hlavne aktualizácia obsahov odborných predmetov, vytvorenie nových učebných materiálov, vytvorenie vzdelávacích programov pre pedagogických zamestnancov. Na základe výsledkov analýzy jednotlivých odborných skupín bude vypracovaný podrobný návrh na inovácie a strategický plán. Ten sa stane predmetom ďalších projektových činností. Pandémia koronavírusu preniesla vzdelávanie do online priestoru. Učitelia a žiaci sa museli operatívne prispôsobovať dištančnej forme vzdelávania. Často si to vyžadovalo inovatívne a kreatívne prístupy k vyučovaniu. Krajská samospráva aj preto vyhlásila tento rok špeciálnu anketu Najonline učiteľ PSK. Vyzdvihnúť má práve prácu pedagógov v čase pandémie. Na ocenenie ich môžu nominovať žiaci všetkých stredných škôl v kraji. Nominácie s krátkym zdôvodnením je možné zasielať do 16. augusta. Krajská organizácia cestovného ruchu Severovýchod Slovenska prichádza aj počas tohto roka s obľúbenou letnou kampaňou Legendárium, ktorá je určená predovšetkým pre rodiny s deťmi. Šiesty ročník súťaže začal 25. júna a pokračuje do 12. septembra. V tomto roku je Legendárium vo forme denníka dobrodruha, do ktorého si účastníci, alebo teda turisti, vo väčšine sú to deti, zbierajú nálepky a pečiatky. Nálepky získajú v prírode, v trezoroch, ku ktorým sa dostanú na základe indície, ktorú majú v denníčku dobrodruha, a pečiatky získajú v rôznych zariadeniach. Koncept súťaže je teda rozdelený na dve časti. Hľadanie nálepiek a zbieranie pečiatok. Súťažiaci môžu nazbierať až 52 hlasov za 15 nálepiek a 37 pečiatok. Denník dobrodruha je bezplatne k dispozícii na miestach, kde sa vydávajú pečiatky. Kompletný zoznam miest s pečiatkami a nálepkami je uvedený na stránke legendarium.info. Ďalšou motiváciou je pre nich určite aj záverečné žrebovanie, v ktorom môžu získať alebo teda vyhrať horský bicykel a mnoho rôznych ďalších cien. KOCR Severovýchod Slovenska pripravila pre turistov a návštevníkov Prešovského kraja aj ďalší nový projekt Hradná cesta, ktorý je zameraný na zvýšenie povedomia a návštevnosti hradov v Prešovskom kraji. Do projektu sme zapojili 17 hradov, od tých najznámejších ako
hrad Šaríš, Kapušany, ale aj menej známe ako Šebeš, Bodoň, Medzianky. Pozývame aj vás na letné putovanie po Prešovskom kraji. Zbierajte zážitky, nové informácie, spoznávajte legendy a predovšetkým zabavte sa s legendáriom.